Poviem ti to naposledy. Ak nebudeš chrániť Melek, tak ti prisahám, že keď dieťa porodíš, vezmem ho a teba vyhodím na ulicu. Neviem, čím sa vyhrážaš môjmu manželovi, ale ja mám toto, Eso. Dobre ma počúvaj. Kým som nažive, nevezmeš mi moju lásku ani dcéru. Veľvyslancová dcéra odišla. Sanžar ide autom za ňou. Začnite. Veľvyslancová dcéra. Dnes o 21:40 na Doma a 10 častí v predstihu na Vojo.